Mestom kultúry na rok 2024 sa stalo mesto Humenné. Rozhodol o tom Fond na podporu umenia. Národné parky by mali prejsť revíziou podľa medzinárodných kritérií. Následne sa budú riešiť ich zonácie. Informovalo to minister životného prostredia Tomáš Taraba. To sú niektoré z udalostí, ktoré priniesol včerajšok. Je utorok 7. novembra. Redakcie TSR sú pripravené aj dnes mapovať všetky dôležité aktuality. Vitajte pri diári. Dlhoročný diplomát Ivan Korčok bude informovať o stave zberu podpisov na kandidatúru na prezidenta. Oznámi tiež ďalšie kroky v kampani. O problematike 13. dôchodku bude hovoriť minister práce Erik Tomáš. Opozícia kritizuje stranu Hlas za to, že neplní sľub o zavedení plnohodnotného 13. dôchodku už v tomto roku. V Bratislave bude rokovať ministerka hospodárstva Denisa Saková s francúzskou ministerkou pre energetickú tranzíciu Agnes Pannier-Runacherovou. Správa Tatranského národného parku bude aj s poľskými kolegami počítať kamzíky. Rakúsky minister zahraničných vecí Alexander Schallenberg sa vo Viedni stretne s českým rezortným kolegom Janom Lipavským. Britský kráľ Karol III predniesie svoj prvý prejav v dolnej snemovni britského parlamentu. Večer sú na programe zápasy 4. kola skupinovej fázy futbalovej ligy majstrov. Dnes bude na Slovensku prevažne polooblačno, teploty sa vyšplhajú na 9 až 14 stupňov. Ďalšie dôležité aktuality nájdete v spravodajstve TSR a na portáli teraz.sk. Želám vám príjemný deň.